Milí priatelia, pozývam vás vstúpiť do príbehu Ramina Parsu, ktorý vyrastol v Iráne ako šítsky moslim a dnes hovorí o tom, že v Iráne prebieha veľké podzemné prebudenie nasledovníkov Ježiša Krista, ktoré v budúcnosti zmení celý Blízky východ. Ramin Parsa hovorí vlastnými slovami. Vyrastal som a bol som vychovaný v Iráne ako šítsky moslim. Bol som veľmi zbožným moslimom. Učili ma robiť veci, ktoré islám považuje za dobré. Dodržiaval som všetky islamské rituály. 5-krát za deň som sa modlil a v predpísaný mesiac som sa postil. Chodil som do mešity. Pretože som bol šítsky moslim, zvykol som sa byť do chrbta a do prs a dával som si blato na hlavu. Niečo podobné ako v príbehu o Eliášovi, keď sa Bálovi služobníci bili a rezali do krvi pri vyvolávaní ich Boha. Všetko toto som robil preto, aby som získal zásluhy pre nebo. Robíme tieto veci, aby sme potešili Allaha, aby sa nad nami zmiloval a umožnil nám vstup do neba. Pri Allahovi nikdy nevieme, kedy a koľko je dosť, koľko sebatrínenia je treba, alebo koľko náboženských rituálov je treba vykonať. Celý život mi hovorili, aby som nenávidel Židov a kresťanov, aby som nenávidel Izrael a Ameriku. Každé ráno nám v škole hovorili, aby sme kričali smrť Amerike, smrť Izraelu. V škole sme mali karikatúry izraelských vojakov, ktorí zabíjali Palestínčanov a palestínske deti. Židia boli demonizovaní v školách, v médiách, v rádiu, v televízii, proste všade. Cielene v nás vyvolávali nenávisť voči židovskému národu a Izraelčanom. Raz sa stalo, že ma bezdôvodne zatkla náboženská polícia v Iráne. Mučili ma, aby som sa priznal k niečomu, čo som neurobil. Toto bol bod zlomu v mojom živote. Začal som sa pýtať, či je toto naozaj od Boha. Od tohto momentu po prepustení som začal študovať a hľadať, čo islám skutočne učí. Objavil som v islame veľa temnoty a nenávistí. Islám prikazuje zabitie Židov a kresťanov a tých, ktorých neuveria v Allaha. Nemohol som tomu uveriť, že Boh je naozaj takýto. Vnútorne som vedel, že Boh existuje, ale prestal som veriť, že islám je od Boha. Bol som sklamaný z islamu a bol som zlomený. Moja viera sa vyparila. Napriek tomu som vedel, že Boh existuje. V tom čase som začal volať k Bohu. Bože, ak existuješ, ak naozaj si skutočný, kto si? Daj mi vedieť, kto si. Ak nie si skutočný a ten, kto ma stvoril, čo tu na svete robím? Aký je cieľ tohto života? Bol som v takej depresii a zlomenosti, že som mal samovražedné myšlienky, ale nechcel som zomrieť, pretože som si nebol istý, kam by som po smrti išiel. Na druhej strane už som v tomto svete nechcel žiť. V 19 rokoch som prvýkrát počul evanjelium. V ilegálnom kresťanskom rádiu som počul, že Ježíš je Boží syn, ktorý zomrel za mňa na kríži a vstal z mŕtvych. Keď som to počul, povedal som si, je to príliš dobré, aby to bola pravda, že skrze vieru v Ježiša môžem byť zachránený. V Iráne je Biblia nelegálna. Čaká vás trest smrti, ak opustíte islám a stanete sa kresťanom. Prvýkrát som preto povedal nie. Nechcem to. Toto je ďalšie západné náboženstvo. O týždeň neskôr som však bol opäť zlomený a v hlbokej depresii so sebevražednými myšlienkami. V tomto stave som opäť počul dobrú zvesť, že Ježiš ma miluje a ak vložím svoju vieru a dôveru v Neho, budem zachránený a bude mi odpustené. V ten deň som nemal čo stratiť, preto som povedal: Ježiš, nepoznám ťa. Bolo mi povedané, že si prorok. Teraz počujem, že vraj si Boží syn, že si za mňa zomrel na kríži a že si vstal z mŕtvych a ja neviem, či je to pravda. Ale ak je to pravda, chcem, aby si prišiel do môjho srdca a zachránil môj život. V momente, keď som sa modlil túto modlitbu, horúčava prešla mojou rukou a teplo prešlo mojou ľavou rukou do celého tela.
Začal som sa chvieť a triasť. Pocítil som radosť, ktorú som nikdy predtým nepocítil. Zacítil som pokoj, ktorý som nikdy predtým necítil. Bolo to, ako by niekto vložil ruku do môjho srdca a vybral z neho nenávisť, depresiu a hnev. Od toho dňa sa môj život zmenil. Začal som mať lásku k ľuďom okolo mňa. Dokonca aj k ľuďom, ktorí ma mučili, a začal som im odpúšťať a cítiť lásku. Napokon som si zohnal nový zákon a keď som čítal Matúšovu kapitolu od 1 až po 5, začal som plakať a videl som ten rozdiel. Videl som, že Ježiš bol Žid z Izraela a videl som, že hovorí: milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás nenávidia a zlomyselne vás využívajú. V islame sa oproti tomu hovorí: zabíjajte tých, ktorí neveria v Boha, najmä Židov a kresťanov. Ježiš však hovorí ľuďom, aby žehnali, odpustili, aby milovali, aby urobili niečo navyše. Môj život sa úplne zmenil a Boh mi vložil do srdca lásku k Izraelu a k židovskému ľudu. Často sa stáva, že moslimovia, ktorí prichádzajú k viere v arabskom svete, tak sa im dejú dve veľké veci. Jedna je, že majú nadprirodzené zjavenie Ježiša, a druhá, že prestanú nenávidieť Židov a začnú ich milovať. Stretol som tisíce Iráncov z podzemnej cirkvi, ktorí sa stali kresťanmi napriek hrozbe smrti. Svet o tom nevie, ale v Iráne je dnes prebudenie. Milióny Iráncov sa stávajú kresťanmi v podzemnej cirkvi. Prichádzajú k Mesiášovi, Ježišovi a začínajú milovať židovský národ. Ja som napokon ušiel z Iránu do Izraela, kde som sa oženil s Izraelčankou a začal som ako dobrovoľník, kuchár, slúžiť v izraelskej armáde pri príprave a vydávaní jedla. Vojaci boli ohromení a šokovaní, že ten, kto bol voľakedy ich nepriateľom, je teraz ich priateľom, pomáha im a svedčí o Ježišovi. Takýchto príbehov, ako je ten môj, je v Iráne veľa. Kresťania v Iráne sú ochotní a pripravení obetovať aj svoj život pre ohlasovanie evanjelia. Iránsky ľud si za posledných 46 rokov prešiel ohňom a Iránci veľa ekonomicky trpeli. Na začiatku revolúcie si prešli vojnou. Viac ako 1 000 000 Iráncov bolo zabitých vo vojne a keď hovoríme o vojne medzi Irakom a Iránom, nevedel som, že ich bolo toľko. 1 000 000 na iránskej strane a potom 1 000 000 a viac na irackej strane. Takže 2,3 milióna ľudí bolo zabitých. Ajatollah potom začal popravovať ľudí, utláčať ženy a nútiť ich k povinnému noseniu hidžábu. V roku 1979 sa uskutočnila revolúcia. V roku 1980 sa začala vojna a potom režim v Iráne začal utláčať ľudí. Napríklad mužov zatýkali za bizarné veci. Za to, že boli na zábave. Za to, že spievali. Alebo za to, že sú s priateľkou. Zatýkali ich, bili, mučili a islamské právo šaria sa stalo základným právom v Iráne. 46 rokov videli Iránci sociálne fungovanie pred islamskou revolúciou a potom ekonomické fungovanie po revolúcii. Iránci vedia, že keď sa začala revolúcia, 1 americký dolár bol v pomere k 7 perskej meny rial. Keď som v roku 2006 opustil Irán, 1 dolár bol 700 rialov. Dnes za 1 americký dolár dostanete 86 000 rialov. Takže si predstavte tú obrovskú infláciu a biedu ľudí. Napriek tomu, že Irán je bohatá krajina, ktorá má 3. najväčšie zásoby ropy na svete a 2. najväčšie zásoby plynu na svete, v Iráne nie je práca a je tam vysoká nezamestnanosť. Všetky peniaze smerujú do Hamasu, Hizbaláhu a na terorizmus. Skorumpovaná vláda ničí ekonomiku. Boli sme krajina, ktorá bola čistým vývozcom rafinovaných ropných produktov, mala prírodné zdroje v poľnohospodárstve a nerastných surovinách. Teraz musí Irán kupovať rafinovanú ropu, pretože počas revolúcie zničili všetky rafinérie, takže Irán má ropu, má zemný plyn, ale nemá prostriedky na spracovanie ani jedného z nich. Šialené, že je to pravda a korupcia je taká pohlcujúca.
V Iráne nemôžete ako jednotlivec podnikať. Nemôžete si povedať, že budem vyvážať pistácie alebo koberce a potom budem dovážať napríklad satelitné antény alebo budem dovážať televízne obrazovky. Je to vláda, ktorá centralizuje a všetko ovláda. V Iráne tleje revolúcia a čaká sa len na iskru, ktorá vybuchne, pretože ľudia trpia ekonomicky. Nemôžu si kúpiť zemiaky, cibulu a základné potraviny. Iránci v minulosti chodili na dovolenku do Francúzska a Talianska. Dnes si nemôžu dovoliť kúpiť ani základné veci. V Iráne bol pred 2 dňami protest dôchodcov, pretože nedostávajú svoje dôchodky. V perštine hovorili, že je to lož a že náš nepriateľ je Amerika. No náš nepriateľ je práve tu, táto vláda. Toto sú ľudia, ktorí kričia na uliciach a ľudia sa stávajú odvážnejšími, pretože už nemajú čo stratiť a trpia. Uprostred toho Boh pracuje a milióny moslimov v Iráne opúšťajú islám. V Iráne je 75 000 mešít a z toho je 50 000 mešít zatvorených kvôli tomu, že ich ľudia nenavštevujú. Režim v Iráne je aktuálne oslabený. Ľudia, ktorí kedysi podporovali režim, mu teraz hovoria nie. V Iráne dochádza k zmene identity, ktorú sme zvykli identifikovať s islamom, že sme islamský národ a krajina sa nazýva Iránska islamská republika. Dnes Iránci hovoria nie. To stačí. Vráťme sa k Perzii. Identifikujme sa s Perziou. My sme deti Kýra a Dariusa, Zerisa a Arxíza. Niektorí z nich boli veľkí podporovatelia Izraela. Xerxes bol ženatý so židovkou Ester. Takže Iránci prechádzajú od identifikácie s islamom k identifikácii so svojím perským dedičstvom a hovoria, že sme Peržania, ktorí mali ľudské práva pred 2500 rokmi. Dnes sme druhí na svete v porušovaní ľudských práv. Sme svedkami úžasného prebudenia ľudí, ktorí sa odvracajú od islamu k svojmu perskému dedičstvu, ktoré je priateľské k Izraelu. Posledný verš v poslednej kapitole v Starom zákone v 2. knihe Kroník je príkaz kráľa Kýra židovskému ľudu, aby išiel do izraelskej krajiny, do Jeruzalema, obnoviť chrám. Poslal Nehemiáša, aby postavil múr, a Ezrášovi dal poverenie, aby išiel a učil židovský ľud Tóru. Takže odkiaľ si odtiaľ sme išli, aby sme sa stali nepriateľom číslo 1 Izraela. Ľudia to vidia a posúvajú sa. A aj preto je Biblia v Iráne nezákonná, pretože nechcú, aby ľudia čítali a videli, kto sme boli ako národ. Jednou z vecí, ktoré diabol robí, je, že vám ukradne identitu a dá vám identitu falošnú. Peržania prijali falošnú identitu, pre ktorú sme zvykli zomierať. Zomierať pre Mohameda a pre islám. To je falošná perská identita. Keď prišiel islám do Iránu, napadli nás, znásilňovali, bili, zabíjali a tak sa z Iránu stala islamská krajina. Ale teraz, po 1400 rokoch, sme sa prebudili. Hoci je Instagram blokovaný, ľudia používajú VPN prístup a prostredníctvom internetu vidia, že napríklad Izraelčania sú šťastní a tancujú, že Arabi chodia po uliciach Izraela a že v Jeruzaleme sa modlia islamské modlitby, že majú lepší život ako Iránci a keď vidia tieto veci, uvedomujú si, že boli oklamaní a podvedení. Ale mení sa to v tom zmysle, že majú nádej, že tento režim nebude trvať príliš dlho. Iránsky ľud je kultúrny, majú hudbu, umenie, počítače, vedu. Chcú byť ako na západe, úspešní a pokročilí. Chcú žiť v slobodnej spoločnosti a nemať samopaly AK-47 a strieľať na uliciach s výkrikmi Allah Akbar. Iránsky ľud sa mení a je to práve Irán, ktorý má najrýchlejšie rastúcu cirkev na svete. V podzemnej cirkvi sú milióny ľudí. Kresťanstvo v Iráne exploduje. V posledných 25 rokoch sa odhaduje, že 8 miliónov ľudí sa stalo veriacimi kresťanmi. V Iráne je 90 miliónov obyvateľov a to, že 8 miliónov sa v tejto krajine stalo kresťanmi, je niečo neuveriteľné a úžasné. V knihe proroka Jeremiáša v 49. kapitole od 35. veršu je až do konca zasľúbenia o Iráne. Je to proroctvo a Boh hovorí, že v posledných dňoch zničí vládcov v Iráne. Áno, ustanoví tam svoje kráľovstvo, svoj trón a opäť prinesie Iránu nádej a budúcnosť.
Je to proroctvo a prísľub. Myslím, že sa to začína diať. Takže Irán má veľkú nádej a ja som veľmi optimistický, pretože Boh je verný. Modlíme sa. Pane Ježišu, daj prosím, nech nás príbeh iránskeho muža Ramina Parsu povzbudí vo viere v Teba, že si živý, dobrý a verný. Že Ty, Pane Ježišu, si ten, ktorý bude súdiť všetky národy zeme a že skrze vieru v Teba sme ospravedlení od našich hriechov a neprávostí. Daj, nech Ty si našou jedinou istotou života vo večnosti v nebi. Pre vieru a nasledovanie Teba v Iráne a v mnohých krajinách sveta zomierajú Tvoji nasledovníci. Daj nám prosím odvážnu lásku, aby sme pod vedením Tvojho ducha vedeli všade ohlasovať radosnú zvesť Evanjelia, ktorá je v mene Ježiš. Amen.